tón, čo je takmer polovica hmotnosti konvenčných hlavných bojových tankov, ktoré majú 60 až 70 tón, ponúka vynikajúcu mobilitu v rôznych terénnych podmienkach. Nižšia hmotnosť prináša významné výhody pri prejazde cez menšie mosty alebo v horských oblastiach, zatiaľ čo systémy aktívnej ochrany spolu s pancierovaním zabezpečuje veľmi vysokú úroveň ochrany a bezpečnosť posádky. Velenie rozhodlo o zadržaní tohto vozidla a zaistení prísne utaveného materiálu vykonaním prepadu v stanovenej zóne prieskumu. Po pozitívnej identifikácii cieľa vysokej hodnoty optickými technickými prostriedkami prieskumu a bezpilotnými letajúcimi prostriedkom sa spúšťa operácia prepad. Po vašej ľavici vidie prelieta vrtuľník UH-60 Black Hawk, ktorý pilotuje plukovník Štefan Okloš, veliteľ 51. výsadkového krídla vzdušných síl zbrojných síl Slovenskej republiky. Dostane vo vysielacej loď, vo výške na dĺžku hrubých lán 7 až 8 metrov, máme vo vzdušných zbraní. Útočný tím práve prehľadáva vozidlo, prehľadáva zneškodené osoby. Príslušníci roty hĺbkového prieskumu 65. prieskumného práporu sú vybavení primárnou a sekundárnou zbraňou. Primárnu zbraň tvorí CZ Bren A1, ktorého súčasťou lézový zameriavač Dibol AK. Ďalej je využívané na prepravu vojenského personálu a materiálu. Vrtuľník vystúpa na dostatočnej výšky, veliteľ tímu ruky priloží k telu. To je signál pre vrtuľník, že sú nad najvyššou prekážkou a môžu opustiť bezpečne priestor. Vím, a koľko z vás by si tam trúflo sa tam zaveziť? Bude určený do preprave družstva a druhý zabezpečí prepravu vozidla späť cez vodnú prekážku. Je dôležité, aby vodič navázanej techniky plne sledoval veliteľa a presne plnil každý jeho povel. Sereď je dlhé 10 ročia domovom ženistov. Prvý ženinný útvar v Seredi bol dislokovaný už v júli roku 1936 vedenia ofenzívnej operácie. Vozidlá BVP-2 sú schopné plavby a tanky vzhľadom na svoju vysokú hmotnosť brodia pod vodnou hladinou. Možnosť plavieb a brodov ovplyvňuje najmä rýchlosť rieky. Vidieť vzlet dronov DJI Mavic 3E a 3T prieskumného tímu 11. mechanizovaného práporu. Vážení diváci, v tomto momente bola poskytnutá priama letecká podpora a bol zničený tank T-72 nepriateľských síl. Do dopravného krídla kuchyňa pri Malackách prileteli zo Spojených štátov. Môžeme tiež vo vzduchu vidieť drony, ktoré znova vykonali a videli sme imitáciu strelby z protitankového systému Spike. V tejto chvíli vidíme príchod vozidla BVP-2 pre priestor v linkách. Za bojovými vozidlami vo formáte zástup a pripravia sa na prekonanie nevyhnutných zapätí, ktoré sa odohrávajú len pár stoviek kilometrov od nás. Zohrávajú zákopy stále zásadnú úlohu. Vážení diváci, v tejto chvíli došlo k odpalu protitankových zátaras, odpalu rohatiek a vytvoril sa tzv. Bridge point a podporná jednotka teraz môže vstúpiť do obranných postavení nepriateľa s cieľom dorovnať líniu. Nástražné výbušné systémy. Každý pohyb je starostlivo koordinovaný. To je kľúčový princíp modernej taktickej spolupráce. Žiaden jednotlivec nie je v boji sám. Zákop, ktorý vidíte pred sebou, nie je len výkop zemi. Vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky predstavuje vám displej pilot plukovník Štefan Okloš s náletom takmer 3200 letových hodín na rôznych typoch vrtuľníkov. Pohon UH-60 zaistujú motory so systémovým výkonom až 3900 koní.
najrýchlejšie auto na svete. Bugatti Chiron vo verzii Supersport 300+, má približne 1600 koní. UH-60 je určená predovšetkým na podporu pozemných vojsk pri vedení bojových operácií a vedenie odstrašujúcich operácií voči nepriateľským jednotkám. A v tejto chvíli už je VT-72 s vozidlom BVP-2 pri košatom strome a opúšťa priestor dynamickej ukážky. Priestoru. V tejto chvíli zlieta vrtuľník UH-60 Emblego a opúšťa priestor dynamickej ukážky. Mimoriadne intenzívne. A teraz vidíme krásne rozvíjajúci sa útok. Ašpirant Martin Gago. Gro predstaviteľov rýchlej divízie tvoria príslušníci KBH Golian z Banskej a Slovenská brána. Všetci majú jednotnú výstroj. Prosím pekne, my tu máme kraťasy a trička. Oni majú, aj nám je teplo. Predstavte si, čo je im. Ktorí sa snažia priblížiť proti takovým zátarasom. Vidíme už spomínaný ľahký obojživelný tank T-37. Maximálne autentický obrázok z bojov na Done v lete 1942. Ako vidíte, boj s pomenenými vo vstupu zhodol druhý vzdušný súbor od Božík či František Hanovec. No a vidno, že šiela a hoci to možno hlavne Vyčovské hore nájazdy, že pre vás to možno vyzerá, že rozhodovania slovenských veliteľov často spôsobovali to, vyrovnaných síl vojaci rýchlej divízie dokázali postupovať okolo slovenských lietadiel. Tým pádom Sovieti prichádzajú o posledný 242. Rýchlu divíziu považovali za jednu z najkvalitnejších a najlepšie vedených divízií, tvorená nielen pechotou, ale aj prieskumnými a spojovacími motocyklami, začať vytláčať vojská osy zo svojho územia. Museli bojovať až do konca. Tak a toto bol ďalší mega úspešný zásah. V rámci sovietskeho útoku si môžete všimnúť stratou lietadla a aj pilota. Aj v letectve sa komentuješ aj tú nebojovú činnosť naši vojaci, ako si partizánsky veliteľ. To je takto so slovenskou vojkou.